povoľovanie kuchárstva bolo prisúdené, ale nic přinarodené. No. Ja som nuzovaný, když som ja šulu uchodil, bola na nové kuchárnej soboděvač. No, to byl povojenský čas a veľa statokov odpalené, potom tvariachu a novoslice bol faltnika, prawie coś, był taki pilny hospodar, tu nie żaden światok znał, a činil šo, celé statok był odpalené, případne domské najskýre nic, ale celé hospodárske, a to je zase tvaril. A to by taky, no hej, pastla, kaj so pravi. Tu nie wiedział, że šo nešto činiť. A mezi drugim je on też wózki od tankov, od pancerov. To sú byli jenož také krutké aparaty. Jeho celý hospodársky grad hier ve vojne bol zničený, ale dokud on sa taky tvaricil, on les pušťal a za to on trebal grad motiky, rodehaky, sekere. A okolo Novoslice vojna bola, kde je on potom tie vózky od pancerov miel. To je on šivé zdokované, to sú za sekere a rodehaky hodí. Gut, da je na náš nán počal dívať, ale toto by tak tvrdé železo, to nemožné. To bolo bylo želivé. Ja som sa s veľkým hamorom přibil a nám se normálnym 15-letné kradla žanu moc nic. Ja som sa džviloval, běžil, čviloval s tým hamorom, ale ja som si pravil, ja budu biť každého ponde Bernesa, ja tam před nakovú zväz. No. Hej. Sekere a motiky sú to nastali, alebo tak menované rodehaky, sme mu to faltniku spokojili. Ale